deti len, nie? Vás. No. 6. Ďakujem. Ďalšie družstvo, poďte. Vám dám bližšie. Dobre? Hop, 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 hop. A super. A plaziť, plaziť, poď, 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 poď. Jeden na druhú stranu, druhý na druhú stranu. Otočenie. Naspäť sa vám dopotujú školy. Čo? Super, a po rebríku, poď. Tuško, poďte si obzrieť trasu. Poďte sem. My máme stopky voľné momentálne, tak musíte chvíľu vydržať. Čo nepatrí, keď hráte florbal? Aké predmety tam nepatrí? Aké športové náčinie alebo predmety, potreby tam nepatria? No, ja neviem, napíšte. No, čo tam ešte nepatrí? Čo ešte nepoužívate pri florbale? Pri florbale? Ten som nehrala. Na dávky. Vedo, no. Akože nejakopne ťa niekto rozpráva? Nie. Chce mi to robiť? Chce mi to robiť? Chce mi to robiť? Čo je, babi? A ja som tu. Divoký leopard, ja. Tak to napíšte v kľude. Dobre, klídek, ja. Neotáčaj to. Barbara. Poď.
Končí posledné družstvo. Môžete si na fukovaciu dráhu vyskúšať. Tí, čo sa báli súťaž, je tí menší. Ja som bol na tom, ale tam neboli deti. Počkaj, pôjdeme. Čo skončili družstvo, vedúci družstva, pôjde si zobrať lístky na, a podľa tých lístkov potom dostanete občerstvenie. Jeden je balíče, druhý je bageta a tretí nápoj. Čo? Počkaj, nech si sám vybere. Ahoj, chceš, poď. Ahoj, čau. Kás, ahoj. To akého chceš? Len je dievčatko, prosím. Čo chceš? Brm, brm, traktorika. Brm, brm, traktor. Pozor. Ale ja sem je. Počkaj, púšti dáte ma, vytrž. To je jedna nechať, hej? Áno, toto je jeden. Ďakujem. Takto, toto Peťko. Prvý lístok si necháte. Sme dostali rozhodla toto. To je teraz, ale potom bude ešte balíček na konci, to si ešte nechajte. Kto je toto? Počúvajte dobre teraz. Najmladší mali 10 bodov. Na druhom mieste s 9 bodmi sa tam zúčastnili 7 muškatierov ako pani Kožáková. 8 bodov získali Mimoni a Blesky. Divoký leopardi 7 bodov. Na to, že je dneska sobota, že po celom týždni ste toho mali dosť, že to zvládne úplne perfektne. Keď si udreš nožičku alebo kolieko, nastriekáš to.
Teraz Miusko zabali do toho. Teraz ma to bolí ešte, no. Nie. Tak to si chytíš. Aby sme tento rozček mali na lakci, dobre? Už tam ide Lukáš. Počkaj už, netlačte sa. Peťo, poď. Počkaj, Peťo, počkaj. Maťo vyjde, zadne si za chvíľu pie a ja ťa odfotím. Maťo, poď, len ho odfotím a potom to. Som rád, že vyšiel voľný víkend, že mám voľný. Áno. Maťo, no-no, no-no. Mám stranou pekne všetko. Ale na kým sme tu mali. Hore, hore. Hore sa, hore, kúpko. To tam je, Ujo. Hábiš sa? Hábiš sa? Čítaš? Thank you.